Takže povedzte nám niečo o sebe a čo vás viedlo k podstúpeniu vlasovej mezioterapie. Volám sa Andrea, mám 56 rokov. V poslednej dobe som si všimla, že mi veľmi vypadujú vlasy. Aj keď veľa si nefarbím, ani nejaké zasahy veľké som si nerobila nikdy, ale aj tak napriek tomu mi denne vypadávali dosť vlasy. Hľadala som niečo na internete, čo by mi mohlo pomôcť. Kúpila som si nejaké výživové doplnky. Potom mi známa poradila vašu kliniku. Som vám zavolala, povedala som, aký mám problém, no a som neváhala, sadla do auta a prišla. Takže toto bolo vaše 6. posledné ošetrenie. Ako by ste zhodnotila efekt po skončení cyklu? Keď som tu prišla prvýkrát, tak tuto na bokoch som mala úplne až také lisiny. Po prvom a druhom sedení som nebadala nejaké zlepšenie, ale po treťom sedení už to bolo výrazné zlepšenie. Doma som si to už zbadala v zrkadle, že mi rastú vlasy a už som to tak nemusela maskovať čelenkami. Môžem zhodnotiť, že naozaj tá mezoterapia sa mi oplatila a som úplne spokojná.